No a teraz som vedavý, či ho poznám. Nožičky mám. Je tam! Dal som človeka na pol kilometra práve. To je môj rekord. Vidím. Musím ísť bližší o krok. Takže, toto bude za bratranca. Škoda, že nevidím, kde dopadám. Ty kakos, Mišiel. Áno, nižšie trošku. Ja ho dostanem. Musím takto ostať, no musím ísť ochodnejšie. Pretože nevidím, kde to dopadne. Do okna, ja merím úplne. Asi som ďaleko, alebo dám bližšie. Dám na 450 metrov. Je tam! Na 16. pokus, ale dostal som ho. Rýchlo dobíjaj tých hráč. Áno, tam ich je. Pádol jak jahoda. Teraz som 450, teraz som úplne ako americký sniper. Na strachne nikto, hen to je čisté, tam je nejaké auto. Nikoho nevidím. Niekoho vidíš? Takže idem o... Dobre. Hodím tam smog a idem si ja pre náboje, lebo teraz som minul ty kokos. Dobre, dobitý som. A čo už urobí? A čo on robí? A to je čo? Dole, no tam ideme teraz? Tak povedz, kam mám ísť, mám tu ostať, alebo čo? Čo je tam dole, som vedavý? Nejaký dom? A to čo znam? Tam budú auta? Čo? Tam sú aj zlí? To si nepovedal. Tak no asi neoživíš, to bude ťažký úkol. Na plochej stene. To chce smog. On je tam v tej bude. Za tým plechom v okne dole. To bola náhodná strela. Ja dám križiky, kde sú. No ja som myslel, že to je zelené, že to je proste naše a voľné. Najhoršie na tom je to, keď hodí smog, tak on padne dole.
Trato lite, čo? Teraz čo? To je ďaleko, nie? Na šťastie. GMC track. Ja som tu na znova hore, no. Dobre. Počkaj, dole musím ísť. No to nebude tak jednoduché. No moji sú mŕtvi už, asi skoro. Jo, troška. Ja nemám sniperku, jak je možné? Ja som zabudol. A ty si kde teraz? Ja tiež si tam dole. Oni sú... Tam je taká diera v streche. No, no tam ma tuším zabil. Tam bol target. Tu dám presne vysko, tam je typek. Vlastne už ho vidíš. Tam je! Mal som pravdu. Hej. Hej. Nechcel som, chcel som granát. Pozor! Už to vidím. Na čo mám tú bazooku teraz? Teraz ju môžem použiť. A toto bude? No jasné. Hej. Presne. A počkaj, ti ukážem kde. Kam mierim. Kde je? Čo? Môžem ťa odtiahnuť? Čo robí?
No, už som práve zistil, že nemám do pištolky náboje. Troška. No, že ja môžem od toho vyriešiť, ale teraz ho dostanem. Dobre. Vieš čo urobím? Ja tam hodím granát, nie? Uteč! Dobre. Aha. Silo? Aha. Ja som dal štyroch teraz. Ešte sem kúknem. Všetci mŕtvi, dobre. To bolo také pekné. No. To som ináč neveril, že dám. Tu je krabica, hen. Veď už máme jednu. Prečo ostatné? Ja to je plán misie, jaj. No. Yes, čo to je? Jaj. A toto? No tu je tiež auto inak. Jaj. Ja ho zriznu. Jaj, no bež. Tu sú! Oni sú v tom dome! Ivo, stoj! Takže práve som umrel medzi nimi, takže musíš zabiť týmda. Odporúčam ti, choď k oknu, tu je okno. Obiť dom a od okna, od slone, šupneš. No pozerám sa von oknom na more. A tam sa dá, vieš, dostať? Tak potom tam ich zabiješ, no. Jeden sa furt točí do kolečka, jeden stojí. To bude pekný replay. Kde si? Ešte jeden leží, jeden mŕtvy. Ty si umrel? No. Mierí na dvere akurát. Je. Viete, ty si jak duch, to nevidím. Dobre, či to ten čistne. No. Ja som nevedel, že tam bude. No v tejto hre musím všade pozerať, som zistil. Hm. 60 presne. Fúr to chodí 60, 61. To je dobré, no. No. Tam ďalej ani nejdem radšej pozrieť, lebo... Jak to bolo? Low take, nie? Ja unlockujem také lohé, animácie auto. Nemá platky.
Jaká? Ale to si povedal, nie? Pozerám. Prídi. Áno. No. Áno. Jo. Už je preč. Jo. A nevidím, ja? Počkaj, nemáš cúvať, necúvaj! Dobre. Ja si nasadnem do rytmy. No už som... jedného. Ani neviem, kde je. Asi už nič jen ten. Tam hore do Ortega? Ja to si viem robiť chleba, poďte tam ty prídeš. No. No. Thank you.
Kedy si prišiel? Čože? Musíme ísť do prvej, do rádio dvojky, nie? Tam je rádio 1, 2, 3. No, s tým anténam, nie? No, ale ideme, proste idem k tomu mostu, ja. Dobre, idem. Ďakujem.
No. Dobra. No, teraz musimy obladać ten padak. Moju. Mój leci albo nie indzie. Oni idą k nim. Odpadnie. Asi umrą wszyscy, nie radzi. Ma mi zupełnie daleko. To ma napadło. Proszę, rychlo w mojej płacie trafię dookoła. Poczek u mnie. Ale jeszcze są teraz zli zanieprazeni moimi, możemy ich odszukować. Dostali ma, dobre, dovidenia. Vlastne môžeme ísť aspoň nabrať nových. Ty si už na ceste autom? Čože?
No tak teraz ja muszę. Vieš, ak som prehral druhý nápad pre zloženie? Pravo vystrelil, ja som si posloval o pitbull, si tam držal oné, to je jednotku. Samozrejme, púk som odrazil na zadatný mantinel a odrazil to po prednia, ktorá sa prahne. To ti no, to bolo dobré. No, teraz som práve, som pristal pekne. No. Ide z druhej strany. Čo? Nejaké boje? Oni tam na takto ďaleko dostrelia. No. Ale teraz to je malo. Pôjde to. Ale už tam čiastie prehrávam nejakým zamakovom. A tam zostať v tej druhej divizii a spomínam.
Idem pekne obklikov, zvedavé čo to urobí. Kde si ide? Prečo môj jeden človek nevie plávať? Iba 9. Nic. Dobre. Čo odkiaľ? Čo to bolo? Odkiaľ to je? Nemôžem precvíknuť plot? Asi ne. To bude ťažké. Ja som pri prvej nejakej onej. Úplne v centre. Ty ma vidíš na mape? Ja dám krížik. Pri... Hej, iba takú hviezdu som dal, prira. No.
Pred nami je. Ťažko vidieť niektorých. No tieto ruiny tu na, to je brutálne. Six hundred, to je 600. Si pri mne? Ja? Ide. Aha. No zabil som asi 5. No. Vlastne ani nie. Trojku môžeme dať. Keď sme už tu. A v dobrej pozícii. Okolo je voda. Tam nemôžu byť. Takže sú len tu na. No, voda či nie? Vlastne. Taký pinball gol som dal. Myslím, bol týčka, brankár a gol. Čisto, v budovách budú. Ja keď mám takto peknú pozíciu, ja tam niečo šupnem. Uhnite.
No fakt, ako na schvál. Toto robí pekný rachot táto. Toto robí pekný rachot. Zabili ma! No. Vieš. Hoď sem smog, oživ ma. Hneď tu je, ty kakas. Tu nás ho označím X-kom. A ďalší... No počujem, že... No, very good. Ešte mám... Ešte mám za dva hráčov, dobre. Musím ísť takto. Tu je aké boje tu. Dobývame. Vidím ho. Ja som ho tam rozprašil. Ešte jednu. Vidíš ho? Aha. Už není. Hej. Yeah.
Na mape, on je napravo. On je hneď taký nutá domov. Ja to jem podrežím na zabrankách. Puj, leží. Nie, žije tam. Mňa dostal. Poza mňou. Ja som tam, kde sme bahrusi. No, za chvíľku dobijeme to rádio. A potom dáme asi save a ukončím to. 3, to je na 2 hodiny ešte. No nie, veď jedno iba hodinku hráme. Nezabil si ho. Až teraz je mŕtvy. Tam bol ešte jeden. Kde si? Tu si. Ja som ešte nevystrelil. Nevidím. Nie, to má môj kolega, mal kačušu, to on vystrelil. Ja, že kdo, ty kak. Tam je nejaké auto. Nikoho tam nevidím. Asi na 50% to nebude prejať. Nikto nikde. Ja toto, he? Žiadny mŕ, živý. Tam je, vzadu. Zatiaľ áno. Jak sa trasiem, prečo? To je koľko metrov? Ma ty dostaneš, odpadnem. Rifleman, 100 meters front. Parchan, jeden. No.
Dobre, je po ňom. Jo. Zatiaľ. No a ty hra proti... proti niekomu tam z ďalších vývojárov, vieš, a nevidia o tom, lebo to je... Či je? Ja. Dobre, a prečo? A to je ja? Musíme ísť, nemám. To je ťažkú autu? Tak ide smerom k rádiu. No som tu. Ja? No, ja ani nemám. A tuším, že raz som sa s tebou zvidneš, položíš, to je celé. Ja som tu. Ja som pri tebe. Explosive satchel. A to mám teraz čo? Tiež CTRL-G? Vyberiem... Hej, tam ani tač není. Ja.
teraz. Move 75 meters left. No. No, ja to 3, 2, 1. Tam aj stromy padli. Ale. Nie. A to uvidím teraz? Tu je že tým. Nie. Tak dávaš teraz save? Ty si zabil 41 a 34, to je dobre veľa. 75 ľudí spolu. Ty si aj tank zabil? A kde sme? Tak možno ešte jedno rýchlo. No veď radio 1. Alebo 2. 2 asi. No, ideme tam. No. Kde to je? Ja, to je ten most. Keby žijem na strechu nejakú. No, idem sa pozrieť na strechu. Možno niečo vidím. No, poď. A som zistíme, kde sú zlí. Ja som zlý. Ale to je na kopci, ty kopec. Akurát ma uvidíš. Nikoho som nevidel. Ty ideš cez most? Som mohol zobrať. Uteká 300 km. No, jasno. No. Vystupujem. No. No.
Ne, ne, to je v pohodke, dneska. Toto som chcel. Ty si hore? Ja už som pri tej auta. Čo? Tak ju vyhodiť. No, už som hore. Do Ričky, kam ja idem? Tam je zlý? Nie. Ja som sa zabočil. Jaj. No. No. Stop. Fall back. Put. Dobre, máme, hej? No. Teraz zdrháme. Asi sa nevyhazuje, že... O, oh, poď prvý. No. Ježiš. Dobre. Ide, ide. To čo som urobil? Tri, dva, jedna. Tam aj dom padol. Tam ešte, to není celé, tam treba ísť ešte aj dole, niekde do Iguana. Veď, ideme tam, čo to tam vyzerá, keď tam bude moc extrémne, tak... Kde sme? Do auta musím ísť. No, chodím. Ja vlastne po ceste iba. Tam ležia dvaja? Čo to zdá? Idem ich prejsť. Či to sú mŕtvoli. Ja tu sme už boli potom niekedy. Kde sme? Ah.
Som zaparkoval. Nemám. Toto neznieš ani v polke celej misie. Ale že tam treba ešte viac úkolov urobiť. Ale že to je super, ale že to není ešte je. A hore je nejaký korazol červený. Korazol. A dole na juhu je iguana nejaké. A to asi nič. A to je. Kde to je? Sa nemôžem dostať. Je na streche? Nemôžem to preskočiť. Ale tam sa ja dostanem, keď neviem preskočiť plot. Veď som hore na streche a chcem k nemu prejsť, ale ne. Aha. Dobre. Dobre, ja tam zatiaľ uvidím na náha. To je auta. No, zamenu aj sem bombu. A ako? Ja, get in type. No. Pomalá, no. Ne. Tri, dva, jedna. No, asi to tu sa jediní. Alebo na fakt padnú, ale neviem. No, tak potom to sa jediní. Padajú krupne. 40, 44 kg. Celkom dosť. U mňa vlastne aj najviac. No, to už nedám, ešte sa nechúkam teda.
No ty zajtra ani do roboty nejdeš, ja ne? Počkaj, v arme môžeš ovládať auta aj volantom, čo mám? Ja stopnem to nahrávanie, to bude mať 200 giga. Recording saving. Pozri sa, koľko to mám giga. Dvadsaťsedem giga záznam. Ty kokos. Aha. To je dosť, ne? No dobré, môžem zadať. Si... Ja som bol auta jedna. Ale počul si? Že záznam má 27 giga. Ty. Ja som bol čo? Alfa 1? Aha. Hej, šéf. Move 200 meters left. Oh, nic na cigaretku. Ale dobrá hra, dobrá sa mi, no. A to ešte nie je úkon. Tak. Jo. Ja skúsime niečo druhé, alebo toto dohráme. Neviem. No. A to dáme. OK, kámo. Tak, ale do roboty prídeš, nie? Neskôr. No, dobre. Tak zatím. Ja.